OSKS w Molenice. Nadych, widych, 45 minut prvých. Nepoznáš ich, futbalistov smolnických. Tak to je chyba, superov, bránka chyta jak ryba. Rozhodca, biskup, polčas, šatný dáva trenér dôraz na taktiku a disciplínu. Že s nami prehráte, neberte si za vinu, má to jednoduchú príčinu. Toto sú OSKS Smolenice, ihrisko máme, nekopanice. Futbal naše srdce, nezastaviteľný jak valce. Zdá športu aj na budúce. Začína druhá 45 minútovka, že vyhráme, to je tutovka. Keby sa to dá, i rozhodca si to podá. Nehráme každý za seba. Máme tímového ducha bez debat. Tímový duch je základ, základ futbalu je si prihrať. Obranca a zálohe cez nohy stopérové. Ideme do útoku, už superov, brankár loví zo siete loptu. Toto sú OSKS Smolenice, ihrisko máme, nekopanice. Futbal naše srdce, nezastaviteľný jak valce. Zdá športu aj na budúce. OSKS Smolenice. Voznos, produkcia Boy Wonder.